Na Slovensku sa spomaľuje výstavba nových obytných aj inžinierských budov. Môže za to viacero faktorov, vrátane drahých úverov. Tému sleduje redaktor Martin Prôčka, ktorý tu v štúdiu. Martin, je toto spomaľovanie nejaký krátkodobý výkyv alebo je dlhodobé? Dobrý večer. Bohužiaľ treba konštatovať, že celý sektor stavebníctva zaznamenáva negatívny trend. Vidíme to napríklad na klesajúcom počte podnikateľov v tomto sektore. Prejdeme na čísla. Na Slovensku minulý rok zaniklo niečo cez 5 000 firiem. Najviac v stavebníctve. Remeslo na Klinec zavesilo až 593 stavebných firiem. V porovnaní s marcom minulého roka klesla celková produkcia v stavebníctve takmer o 10%. Ako môžeme vidieť, cez leto vždy podrastie, na prelome novembra a decembra však prišiel brutálny pád. Do tohto čísla sa ráta všetko. Výstavba bytoviek, údržba či výstavba diaľnic. Ale rozmeňme si to na drobné. Aktuálne staviame na Slovensku o 10% menej novostavieb, práce na inžinierských stavbách, do toho sa rátajú aj diaľnice, poklesli dokonca až o 15,5%. Treba dodať, že stavebníctvo výrazne vplýva na celé hospodárstvo. Každé preinvestované euro sa štátu viackrát vráti vo forme daní či odvodov. Stavbári vidia za týmto trendom viacero faktorov. Pán Julius podniká v stavebníctve 33 rokov. Ešte! Má vlastnú techniku aj zamestnancov. Útlm cíti aj na vlastnej peňaženke. Takú nepriaznivú situáciu si nepamätá. Zákazky zháňa v zahraničí. Je markantne, že je menej tej roboty. Ono to je tak. Ono nie sú ani stavby, ale ani ľudia. Jedno s druhým. To sú v podstate spojené nádoby. Pretože tí, čo sú dobrí, tí robia na západe za iné peniaze. Tí, čo mu troška nerozumejú, tak zostávajú na Slovensku. Pokles stavebnej produkcie očakávali aj samotní stavbári, no nie až taký výrazný. Vravia, že dôvodov je viacero. Stavebníctvo na Slovensku nemá pána a v zásade stavebníctvo vo vláde Slovenskej republiky vlastne nikto neriadi. Máme problém už opäť opakovaný využiť eurofondy, ktoré sú pre stavebné investície. Sme nútení komunikovať s jednotlivými ministerstvami, s ktorými tie opatrenia a možnosti riešenia komunikujeme a tak trošku sa točíme v kruhu. Ministerstvo dopravy hovorí, že netreba vešať hlavu a vymenúva jednotlivé plánované projekty. Oživenie si sľubuje najmä od výstavby diaľnic. Celý problém má praktický dopad aj na Slovákov, ktorí plánujú kupovať vlastnú nehnuteľnosť. Ten problém s dostupnosťou nového bývania už v podstate máme a bývanie nám systematicky zdražuje. My potrebujeme akcelerovať bývanie. Martin Prôčka, televízia Markíza.